Potom sme to zrušili. Takže, Tibore, je to tvoje. Tak, už je to lepšie. Snáď je to aj možno trošku príliš vlastné. Raz, dva, tri. Raz, dva, fajn. Tak zdravím vás ešte raz. Tak ešte chvíľočka, trošku technické problémy, ako vždy. Kto z vás možno na 50 klape, nech zvinie ruku? No, tak tam sme mali kopec technických problémov. Čak ktorý si odrežie zo salám jeden krúžok na toho DVD prehrávača a prezrie si zabíjačku od začiatku až do konca. Si to nemal pozrieť? Čak ktorý zabehne 12 minútovku za 8 minút. OK. Tak, to bolo vtipov, môžeme začať sa venovať trošku vážnejším témam. Ďakujem pekne Tomovi za uvedenie. Našli by som ešte chcel poďakovať Jurajovi, Erike a celému organizačnému týmu, ISEC-u aj partnerom za zorganizovanie tejto výbornej konferencie. Ja myslím, že informačná hodnota včera dneska bola výborná a pomôže vám buď už rozbehnúť svoje vlastné podnikanie alebo zlepšiť to vaše stávajúce. Počul som, že včerajšia afterparty bola trošku vyčerpávajúca a našťastie som prvý, ktorý je po coffee breaku, takže verím, že si všetci občerstvený. Kto tu bol na warm-upke aj na afterke včera? Sú to takí skalní fanúšikovia, ktorí boli štvrtok aj v piatok? Okrem organizačného týmu teda. Nikto, dobre, tak som. Ondro. Ondro to je kapacita, hej? No také veci dokáže. Dobre, tak na začiatok mi dovolte trošku sa predstaviť. Takže ešte raz, moje meno je Tibor Stavo. Za IT som sa začal nejakým spôsobom zaoberať, koketovať niekedy pred rokom 2004. Na strednej škole som ako každý taký nováčik programátor robil nejaké svoje vlastné hry. Loptičky skákali, strieľali sa panáčikovi a loptička sa naháňali a podobne. Niekedy koncom strednej som začal robiť externého kontraktora rôznych firiem, či už z oblasti herného priemyslu alebo bežných podnikových aplikácií. Potom som išiel na vysokú školu na fakultu informatiky Masarykovej univerzity. Tam som sa spoznal s množstvom výborných ľudí. Povedali sme si, že tak kašlem na tú štandardnú robotu, poďme do toho podnikania. Tak sme asi rok a pol tak akože hútali, aký nápad vymyslieť. Vymysleť sme niečo úplne šialného, o tom by som nechcel rozprávať. V každom prípade niekedy... Mám tam lézer? Nemám lézer. Super. Niekedy začiatkom roka 2009 sme sa začali zaoberať myšlienkou investovania. Podarilo sa nám získať niekoľkých investorov, konkrétne 4. Toto celý proces nám trval asi rok, dokým sme ich zohnali, dokým sme si všetky právne vzťahy urovnali. Potom na rozdiel od všetkých dobrých rád, ktoré zazneli v prvej prednáške, sme založili rovnú akciovú spoločnosť. Tá teda funguje dodnes, lepšie alebo horšie, ale prišli prvé veľké faily. Mali sme obrovské množstvo chýb, ktoré sme robili. V podstate sme si niekoľkokrát obligátne povedané rozbili hubu. Potom sme objeli ďalší kopec práce, potom sme si zase rozbili hubu. Potom už keď prišli takto dokola, furt nám to nefungovalo. Investori nás tlačili, že už by to tako chcelo vytvoriť niečo použiteľného. Tak sme začali rozmýšľať, že tie chyby, ktoré sme robili, tak či sa im dá nejako predísť, prípadne či sú ľudia, ktorí sa s tými rovnakými chybami potýkajú a začali sme čítať obrovské množstvo materiálov zo Silicon Valley, obecne zo západu. A zistili sme, že tieto chyby, ktoré sme my robili, tak to sú proste ukážkové chyby začínajúcich podnikov. Proste robí to 90% ľudí. A nám tak trošku akože odlahlo zo srdca, že asi to nebolo len nami, ale je to taká proste spoločná vlastnosť začínajúcich podnikov. Ale zase aj napriek tomu, že sme sa dozvedeli od dosť informácií, tak sme naďalej ako zlyhávali v tých našich projektoch a stále to ako nefungovalo, ako má. Až niekedy
koncom minulého roka, že asi roka pol po založení spoločnosti, sme sa dostali do stavu, že sme konečne ten ekosystém tých startupov trošku pochytili a podarilo sa nám teda vytvoriť nejaké prvé rozumné produkty, začali sme mať prvých klientov a konečne začalo trošku ako fungovať. O čom ja teda budem rozprávať, je Lean Startup. To je v podstate, neberte tak niečo strojeho, nejaké konkrétne návody, ako postaviť ten správny startup. Je to skôr ako filozofia, prístup k budovanie inovatívnych produktov, služieb, nástrojov, či už v IT, alebo mimo IT. Tak, taký rýchly štart. Trošku sa porozprávam o tom, čo je to vlastne ten startup, čo je to potom ten Lean Startup, aké má ciele, aké nástroje sa v ňom používajú. Na konci si prebehneme pár prípadov použitia veľkých firiem, ktoré tento prístup aplikovali a uspeli s ním a takým produktom sa dopracovali. Zamyslíme sa na chvíľu nad touto otázkou, tak si to vtedy napriem. Tak, čo je to vlastne startup? Vedel mi to niekto povedať? Nejaký odvážny vec? Ruky hore, rýchlo. No? Myslíš, že startup musí byť technologické? Je to obvyklé. Je to obvyklé, ale nie je to pravidlo. Zlá definícia. Má niekto inú? Ja si myslím, že to je to nejvý definice proste. To je záležené, ako to cíti, takže... To už je lepšie? No ne, ja to je potrebná docela rýchla. Väčšinou technologická začína, že tak to všichni cíti, že tohle to je startup. OK, tak napríklad, keď mám... Tak nikto neřekne, jo, to je startup. Ja startup, to je začínajúci podnikanie. Dobre, a myslíš, že teda napríklad nejaká firma, ktorá založí a začne webové stránky bez nejakej špeciálnej konkurenčnej výhody je startup? Je to technologická firma, robí webové stránky, napríklad nad WordPressom, skriptujú si to. Je to začínajúca firma, je to startup? No, ja si myslím, to je môj názor, môžem sa to váš bude líšiť. Ja si myslím, že takéto štandardné podnikanie, ako robiť webové stránky alebo robiť nejaká aplikácia na zakázku, nie je vyslovene startup. Startup si myslím, že nie je obmedzený ani nejakým konkrétnym časom, odkedy funguje. Niekto hovorí, že startup je každá firma, ktorá má dobu krokov. Google funguje Excel, ktorá stále si osobe myslí, že startup v niektorých produktoch. Ja si myslím, že startupy, ktoré sú naozaj startupy, majú jeden spoločný znak. A to je to, že sa venujú nejakému veľmi vážnemu problému, ktorý nejakým spôsobom lokalizovali. Tento problém je buď zatiaľ akoby neriešený vo svete, alebo je riešený veľmi okrajovo a nikto ešte neprišiel na to správne riešenie. Takže podľa môjho názoru, startup je taký podnik, ktorý našiel problém, ktorý má ideálne veľké množstvo ľudí, tento problém ešte nikto nerieši a oni majú nejaký nápad, dopracovali sa nejakému riešeniu tohto problému. Tak, teraz sa pozrieme teda na ten konkrétny Lean Startup. Ako som už hovoril, keď sme narážali na naše problémy interné, robili sme proste prvé chyby, tak sme teda začali čítať množstvo kníh, množstvo materiálov a ako som hovoril, našli sme proste nejakú takú filozofiu, ktorá sa snaží pomáhať týmto začínajúcim podnikateľom, aby sa tým chybám akoby vyhnuli a snažili sa akoby znižovať tú úmrtnosť startupov. Tak. Obecne sa hovorí, že 9 z 10 startupov akoby zlyhá, umre, nepodarí sa alebo pivotuje. Tak. Poznáte tohto pána, niekto? Starší pán, veľmi erudovaný, napísal pár knížiek, ktoré by každý startup sa teda mal čítať. Niekto ho pozná meno? Tak. Veľmi dobre si zapamätáte to meno, volá sa Steve Blank. On sa považuje za takého krstného otca celého toho Lean Startupu. Momentálne samozrejme sa z tých veľa veľa veľkých osobností biznisu, ako napríklad Eddie Kries, Ash Marauja a podobní ľudia, ktorí publikujú a ktorí nejakým spôsobom formálne sa snažia zadefinovať pravidla Lean Startupu. Ale práve Steve Lang bol taký prvý, ktorý s tým začal zaoberať. Ako by taký ozajstný Lean Startup mal vyzerať? To je taký označujúci príklad, čo by ten Lean Startup mal byť? Tučný, neflexibilný, nepohyblivý, pomalý, nudný a podobne. Veľa ľudí si myslí, že Lean Startup je o peniazoch, o tom, aby sme čo najviac ušetrili na tom vývoji svojho produktu, čo najviac znížili tie finančné výdaje a predsa sa k niečomu dopracovali.
Na to si dávať pozor, aby ste týmito jednými opatreniami nedotiahli vás na nejakého takéto stavu, že bude úplne vychladovali, nebude mať žiadnu silu, žiadnu energiu, nebude mať drive a podobne. Ja si myslím, že taký pravdivý startup má vyzerať tak. A to byť agresívny podnik, veľmi dynamický, s mladými ľuďmi, ktorý môže mať samozrejme nejaký starší mentorov, ale obecne to je mladí ľudia, ktorí má brutálny ťah na bránku, je veľmi silný vnútorne, našiel ten problém, ktorý chce riešiť, tento problém je silný a má tú silu, schopnosť tento problém nejakým spôsobom riešiť. Takže vrátim sa späť k tomu problému a na to navezuje pojem, ktorý sa volá pyramída Lean Startup, nazvime to tak. Ako už vieme, každá pyramída môže byť len taká vysoká, aký má solidný a silný základ. Základom Lean Startupu je ten problém. Čím je ten problém silnejší, čím ho má viac ľudí, čím je palčivejší, tak tým potom vyššie viete postaviť tú vašu pyramídu toho podnikania a tým viac ľudí viete akoby, že ovplyvniť, ale tým povedzme pomôcť nejakému lepšiemu zajtrajšku. Takže proste v začiatkoch toho Lean Startupu jediné, čo hľadáme, je problém. Neriešime nejaké riešenia, neriešime, čo z toho niekedy vznikne. Jediné, čo sa zameriame, je ten problém. Rozprávame sa s ľuďmi, rozprávame sa s nejakými budúcimi zákazníkmi, snažíme sa pochopiť ich zmýšľanie a snažíme sa lokalizovať ten problém. Keď už ten problém máme, tak sa môžeme nejakým iteratívnym cyklom dopracovať povedzme k tomu našu kýženému produktu a ak všetko pôjde v poriadku, tak začneme vydelávať. Tak, prevedníme sa teda, aké ciele má Lean Startup. K tomu už povedal, podľa mňa názoru, primárnym cieľom Lean Startupu nie je ušetriť peniaze. Je to možno nejaký sekundárny dôsledok, ale takým tým naozaj primárnym cieľom je skrátenie času. To znamená, snažíme sa minimalizovať čas, ktorý potrebujeme k tomu, aby sme si overili, či tá naša myšlienka, ten náš problém, ktorý sme si potom vyhliadli, je validná. Že naozaj funguje, že tam je nejaká poptávka voči nejakému riešeniu, ktoré by sa aplikovalo na tento problém. A samozrejme, tým, že minimalizujeme ten čas, tak samozrejme ušetríme nejaké peniaze, ale primárne je to o tom čase. Nie je to vždy o tých peniazoch. Investorské peniaze, venture capital fundy, business angels, sedia na obrovské kope peniazy, nevedia to kam dávať a jediný problém je to, že neexistujú startupy, ktoré naozaj našli ten problém a majú tú silu tento problém riešiť. Takže nie je to tých peniazov, je to o tom, aby ste mali ten problém a zminimalizovali čas, ktorým ten problém dokážete overiť. Druhou vecou sú tie informácie. Takže snažíme sa zároveň minimalizovať čas na to overenie toho problému a maximalizovať tie informácie, ktoré od toho našho cieľového trhu chceme získať. Na základe ktorých potom môžeme pilotovať, prípadne môžeme budovať ten náš produkt lepšie. Takže obecne to je o informáciách a o čase. Ako toto dosiahnuť? Tento cyklus, takéto toto kolečko, si možno už niektorí videli, povedzme, aj v iných metodológiách, ako je Lean Startup. Vôbec sa to používa napríklad v Kaizene, alebo Lean Six Sigma a podobných, som povedal, prístupok čisto výrobným procesom. Tento ale učiací proces, alebo cyklus, tak lepšie, je veľmi dobrý aplikovateľný aj na Lean Startup ako taký. My máme nejakú myšlienku na začiatku, niečo si myslíme, skúsme, bavíme sa akoby s nejakými našimi kamarátmi alebo kolegami a zistíme, že oni majú nejaký problém, nám z toho vypadne, že fíha, to by sme mohli riešiť, tak máme nejakú myšlienku, potom musíme niečo veľmi rýchlo postaviť na tú myšlienku, aby sme ju vedeli overiť, takže z toho nám niečo vypadne, nejaký produkt. Tento produkt nemusí byť vyslovene už hotová aplikácia, toto k tomu sa ešte dostaneme, toto môže byť proste hocičo, čo vám umožní nejakým spôsobom merať niečo, nejaké metriky, informácie, použiteľnosť, trakciu, hocičo, proste nejaké metriky, aby ste to vedeli dostať. Dostajete sa nejakým dátam, tie dáta potom analyzujete, niečo sa s nich naučíte, čo je dobré, čo je zlé, čo funguje, čo nefunguje a zase sa vrátite k tej myšlienke a začnete rozmýšľať, či bola tá myšlienka dobrá, prípadne bola zlá, trošku pomeníte a znova začnete stavať, začnete merať a začnete sa učiť. Takto to ide dokola, až sa niekedy v nejakom stave dopracujeme k tomu, že máme produkt, ktorý sa dá reálne dá nasadiť, užívateľa ho vedia používať a môže nám za ňo platiť. Obecne tento cyklus by sa nemal nikdy skončiť. Ten produkt by sme mali stále inovovať, stále by sme to tých užívateľov mali učiť a stále by sme mali zlepšovať ten náš produkt, lebo inak to vlastne fungovať nebude. Takže to je taký nekonečný cyklus, taká nekonečná
špirála, ktorá... Tá nekonečná špirála, ktorá nás chce prevádza tou cestou od toho problému k tomu finálnemu produktu. A keď sme teda prešli to, účastním sa cyklom, tak môžeme dostať teda k téme, že Lean Startup ako taký je v podstate nejakou sadou nástrojov, ktorými vieme dosiahnuť tieto ciele. To znamená minimalizáciu času a maximalizáciu informácií. Prvou takou myšlenkou alebo stratégiou, ktorú by sme v Instagrame mali aplikovať, je tzv. Blue Ocean Strategy. Počuli sme to výraz, ktorým sa to často používa v manažmente, výborné. Je to v podstate o tom, že si rozdelíme trh na tzv. Modrý oceán a červený oceán. V červenom oceáne, trošku moc nevidno, ale to je červený oceán. V červenom oceáne sú firmy, produkty, ktoré medzi sebou veľmi agresívne súperia, tlačia na seba cenou, vlastnosťami, je ich tam veľa, rozdeľujú si ten produkt, je to každodenný boj o prežitie v podstate. Je tam minimum možností sa uplatniť. Kto tam chce ísť, tak musí mať buď obrovské zdroje peňažné, aby tam vedel si spraviť nejaký rozruch, aby vedel investovať do reklamy a podobne. A proti tomu stojí tzv. Modrý oceán, ktorá je tzv. Oblasť trhu, kde nikto nie je. Buď sú to nejaké nové trhy, prípadne sú to priamo trhy, ktoré sú ešte nepreskúmané. A väčšina tieto trhy stoja práve nad nejakými problémami, ktoré buď užívateľ nevedia, že majú, alebo ich ešte nikto zatiaľ nerieši. Takže toto je veľmi dobré, lebo v tom červenom oceáne sa Lean Startup veľmi ťažko aplikuje. Tam musíte ísť hrubou silou, tam to nie je o tom, že by ste potrebovali overovať nejakú myšlienku, nejaký koncept. Tam ten koncept je jasný, tam je už veľké množstvo hráčov, ktorí ho rozpoznali ten koncept, postavili produkty, predávajú ich, majú cash flow, majú silu a podobne. A pri tomu na tom modrom oceáne, on sa podľa, že sa môže dať, že je super krásny, ale samozrejme tam dosť žralokov, keďže tam nikto není. Takže Lean Startup je o tom, aby ste dokázali rozhľadať, či ten modrý oceán je bezpečný pre vaše podnikanie, alebo je nebezpečný. Lebo nie každý trh, na ktorom nie sú žiadni hráči, je nevhodný na podnikanie samozrejme. Pretože tam nie sú žiadni hráči, to môže znamenať v podstate dve správy pre vás. Jedna je to, že je to super, že to je proste nevyžitý trh, keď tam proste pôjdete, tak bude každý pôjdeť a bude to búl. Druhá vec je riziko. Čiže keď tam to nikto není, tak čo keď ten trhový segment vlastne je nezaujímavý. Keď boli nejakí ľudia, ktorí sa pred nami snažili tam pôjsť, aj tam vošli, nezískali žiadnu trakciu, nezískali akoby žiadne príjmy z toho trhu a radšej ho opustia a nechali ho tak, ako nech sa s tým zaobrať niekto iný. Toto vy samozrejme dopredu neviete, preto treba čo najviac overovať tie myšlienky pomocou výborných učiacich sa cyklov, pomocou rôznych iných nástrojov, aby ste vedeli za čo najkratší čas dopredu povedať, že áno, ten modrý oceán je to, čo my hľadáme, a poďme toto investovať, poďme sa tam teda veľkú novú hlavičku. Tak, ten nadpis je taký trošku vypípaný, ale pýtam sa, kto pozná túto krivku? 1, 2, no, super. Viete mi povedať, v ktorej knižke sa možno nie trošku viac píše, alebo kto ju napísal? Ale ľudí to čítajú. No, toto je zmeniť cyklus adopcie nových technológií. Či už sú to IT technológie, alebo je to povedzme nejaká výrobná technológia, to je čo. Tento cyklus, táto krivka, hovorí to, že keď vy začnete s nejakou technológiou na začiatku, tak vám najprv nabehnú nejaký prvotný užívateľ, nejaký inovátor, ktorí proste hľadajú po internete, chodia po nových technológiách, neboja sa to použiť, kľudne používajú aj alfa verzie, beta verzie produktu a podobne. A ja vám nabehnú, potom vám začnú nabiehať tzv. Early adopters, alebo to skorí používateľa, skorí užívateľia, ktorí tiež sa akoby neboja používať nové technológie, neoverené technológie. A potom je túto gro. To gro je vlastne to, kam sa vy chcete dostať. Z týchto prvých dvoch skupín užívateľov musíte žiadne peniaze nespraviť. Títo, keď vám budú používať produkt, tak tí sú dobrí na to, aby vám pomohli s feedbackom, pomohli vám ho odladiť. Ale oni nie sú tí ľudia, ktorí vám akoby rozbehnú ten produkt, ktorí zarobia tie peniaze. Títo užívateľe sú tí, kam sa vlastne chcete s tým produktom dostať, respektíve táto neskorá majorita, ktorá potom už akoby trošku upadá. Ale obecne je toto to miesto, ten sweet spot, kam sa s tým produktom chceme dostať. Tá oblasť pod tou krivkou, to je vlastne tá znázornie počet tých užívateľov, ktoré sú v tom danom užívateľskom segmente. A čo je na tomto grafiku veľmi zaujímavé, že existuje tzv. Priepasť, ktorá je tu.
vlastne po anglicky bez časem. Táto sa, ja som sa k tej prvýka dostal v knižke od Jeffreyho Moora, ktorá sa volá Crossing the Chasm. Neviem teda, či to dobre čítam, ale okay. A ona hovorí o tom, že existuje táto priepas presne v tejto druhom segmente užívateľov, kedy po nejakom náraste, lehkom náraste užívateľov zrazu nastane buď plato, alebo vám kompletne akoby spadne po užívateľom z toho produktu. Toto je preto, že ten nový produkt sa väčšinou šíri, povedme, virálne, v rámci ľudí, ktorí sa pohybujú v určitej oblasti, oni si to predávajú, tie informácie, že použijú ten produkt, je to dobré. A tu niekde sa tá reťaz väčšinou pretrhne. Ako nenastane tam ten kritický bod, o ktorom povedzme píše aj Malcolm Gladwell v pôde knižke Pozlom. Tam sa píše o určitom bode, keď váš produkt začne použiť užívateľia, ktorí spustia akoby reťazovú reakciu. To vtedy začne zvore. A ten bod nastáva niekde tu, presne v tej priepasti. Takže je veľmi dôležité si akoby tento graf mať stále pred sebou a byť pripravený na tú situáciu. Keď proste budete vidieť v vašich metrikách, že vám to padá, že je tam plato, tak nezačať panikáriť, nezačať proste utekať od toho produktu, ale len si uvedomiť, že no zrejme to bude fakt táto priepasť a treba sa ňu pripraviť. Ako sa ňu pripraviť, tak to je samozrejme prednáška na môže 2 dní, takže odporúčam teda tú knižku, ktorej sa potom ešte dostaneme. Ale tento obrazok si zapamätajte a vždy majte pred sebou, že začínate niekde tu novými technológiami a táto priepasť určite príde. Ďalšia vec, business model Canvas, to nie je žiadna extra inovácia, je to povedzme vec, ktorá sa používa už nejaký čas. Vyzerá sa takto, z tohto veľmi nie sú vidieť tie vzťahy, toto je oveľa lepší obrazok, ktorý sa nedá písať. Takže keď budete robiť business model Canvas, tak použite tento obrazok a keď si to chcete len predstaviť, tak je to asi niečo takéto. Je to v podstate veľmi jednoduchá vizuálna reprezentácia vášho celého biznisu. V jeho jadre stojí nejaký value proposition, čo je práve to, čo vlastne stojí nad tým problémom, ktorý ste vy našli. Máme nejaký problém a my ponúkame našim užívateľom nejaké výhody, nejaké hodnoty. To je vlastne v celom srdci toho business modelu. Potom sú tu nejaké vzťahy, ako sa správame k našim zákazníkom, ako potom akoby doručujeme tú našu hodnotu ku koncovému zákazníkovi, akým spôsobom profitujeme, aké máme výdaje, aké máme partnerstva, vlastne aké zdroje, aktivity vykonáme k tomu, aby sme vlastne dosiahli tú našu hodnotu. Ďalšia vec je tzv. Minimal viable product, čo je veľmi, veľmi často spomínaná záležitosť v súvislosti s lead startupom. Dá sa povedať, že je to vlastne hlavný nástroj lead startup. Je to absolútne hlavný nástroj a taká oficiálna definícia, ktorú prvýkrát nejakým spôsobom spísal Eric Ries vo svojich knižkách, Eric Ries a tomu nejaká momentálne by som povedal taká najvýraznejšia osobnosť svetového biznisu, ktorá propaguje lead startup. A on to písal asi takýmto spôsobom. Takže napríklad je to nejaká verzia vašho produktu, hociaká, pomocou ktorej viete za minimálny čas zhromaždiť čo najviac informácií a čo najviac sa naučiť o tej vašej cieľovej skupine. Ako vidíte, toto je presne zarovnané s tými cieľmi toho lead startupu. Minimalizácia času a maximalizácia informácií. Taká moja off-record verzia, ktorú som sa radšej napísal, ktorá vychádza z praxe, je asi taká, že je to proste hocičo, ktoré dokáže čo najrychlejšie nejakým spôsobom spasliť, dá to dokopy, splácať to a môžete s tým už ísť na nejakým zákazníkom, môžete mu to ukázať a dokážete ho tým, tou vašou zlataninou tak natknúť, že u ňa vyvoláte nejakú akciu. Či to bude napríklad registrovanie sa do systému, poskytnutie mailu, začať jednanie o nejakom pilotnom provoze, kľudne podpis nejakej zmluvy, kľudne sa môže stať, že to MVPčko spravíte tak dobre, že to bude taká dobrá zlatanina, že ten klient alebo mňa zaplatí dopredu. Poviem, že OK, je to super, nám sa to páči, kúpime to od vás, keď to viete nasadiť. No, poviete, že za 2 mesiace, tak to v tej proste vyviniete, za 2 mesiace nasadíte a máte prvého zákazníka. Obecne veľmi dobre hľadať cez MVPčko nejakých pilotných partnerov, to sú väčšinou veľké firmy v obore, na ktorý mierite. A tieto veľké firmy sú schopné počítať s veľkými odozvami k nasadeniu produktov, takže sa s nimi viete dohodnúť, že no, nasadíme napríklad za 3 mesiace, za pôl roka to nasadíme, tak bude OK, tak nám aj tak skončí nejaký účtovný cyklus, nabehne na nové technológie, vy to akorát nasadíte, my vám zaplatíme napríklad polku dopredu, polku potom, bude to z našho hľadiska dnešného vynikajúce, no a vy máte prvé peniaze. Ešte si nič neprogramovali, nič si nevytvorili, ale máte prvého platiť zákazníka
a viete ten zdroj použiť na ten vývoj. Takže na toto je VPčko výborné a tu uvádzame pár spôsobov, ako tomu postaviť ten VPčko. Môže to byť napríklad len nejaká anketa, môže to byť nejaké prieskumy. Samozrejme, väčšou nad anketami nejaký konkrétny biznis akoby nepostavíte, ale už aj to môže byť verzia produktu, ktorou viete overovať ten trh a viete komunikovať to zákazníkmi. Osobné diskusie, to je klasika. Rozprávate sa s ľuďmi, chodíte si na obed, na večeru, snažíte sa dostať ich zmýšľanie do vašej hlavy, aby ste vedeli ten produkt dobre postaviť a následne dobre odprezentovať a predať ho. Moky, to je výborná záležitosť, to sú tu nejaké grafické návrhy vašich produktu, s ktorými zase môžete za zákazníkom, môžete mu ukázať, tak to vyzerá, sa klikete, vybehne vám poznám a tak ďalej a tak ďalej. Potom sú to nejaké interaktívne prototypy, čo je povedom nejaký ďalší level tých mockov, kde už je už nejaký grafický interfejs, ktorý je interaktívny, viete sa tam preklikávať, viete tam všetko robiť, čo potrebujete, ale nemá to žiadny backend, nie je tam žiadne pracujúce jadro, proste je to akoby taká fraška. A potom je poďme osekaná verzia aplikácie, ktorý už musíte do toho niečo investovať, aby vám to nejakým spôsobom fungovalo. A zase, môžete s tou aplikáciou ísť za vašimi klientami, môžete oslovovať a môžete si baviť o tom, či by to používali, či by to nepoužívali. Poďme sa teda trošku baviť o nejakých konkrétnych prípadoch využitia, či už startupu alebo tých nástrojov, ktoré som spomínal. Dropbox určite každý pozná. Vie niekto, čo bol minimálne ako produkt u Dropboxu? Jak oni overovali, či ten ich produkt bude prijatý komunitou? Nikto? No tak Dropbox spravil to, že natočil video. Natočil video, ktoré myslím, že aj na YouTube je momentálne k dispozícii, kde kompletne nasimuloval, ako bude fungovať Dropbox. Nemali nič naprogramované, nemali žiadne servery, nič nemali, ale prišiel zakladateľ Dropboxu, natočil video, všetko tam akoby nejakým spôsobom ukázal, ako to bude fungovať. Vyzeralo to úplne reálne, ale samozrejme nefungovalo to. A s týmto videom začal proste chodiť, oslovovať masu užívateľov, ktorí používali nejaké zdieľacie nástroje a začal sa s nimi baviť. Používali by ste to, je to pre vás dobré, zrýchli vám tú prácu a získali neuveriteľné množstvo informácií. A potom začal implementovať. Keď už vedel, že má proste takýto zástup ľudí, ktorí majú ten problém, keď on to vydá, tak všetci to kúpia. Twitter, to predpokladám, každý pozná. Twitter začal kresliť takéto prototypy na kus papiera. Twitter proste sa snažil kompletne zmeniť svet blogovania. Odkedy vyšiel Twitter, tak proste blogovanie znamená 140 znakov a koniec. Takže on naozaj potreboval overiť, že či táto limitácia bude fungovať. Overoval to tak, že proste všetko nakreslil na také papieriky, zase chodil za užívateľmi, riešil to s nimi a až potom začal vyvíjať. Groupon, predpokladám, tiež každý poznám, tak Groupon bol v začiatkoch, akoby nebolo to nič viac ako nejaký mailing list. Nič, žiadna stránka, toto je proste nejaký WordPress nahodený, ktorý vybáda k dvom akciám. Vyberte si mesto a dajte svoj e-mail. To je všetko. Mali proste mailing listy a rozpustili tie denné díly. Žiadna to mal fyzika, proste to vie každý dať dokopy, ja si myslím, že za pol dňa, aj kto nikdy za IT nič nerobil. A funguje to. Mint, neviem, či niekto pozná Mint, je to aplikácia na stranu osobných financií, veľmi akoby populárna. V Amerike to je už napojené na všetky bankové systémy, proste vám to vyhodnocuje, či miniate peniaze príliš rýchlo, príliš pomaly, či splatíte hypotéku a podobne. Čo zaujímavé, že Mint začal tak, že samozrejme mal nejakú landing page. To je koncept, ktorý je veľmi dôležitý. Landing page je nejaká stránka, ktorá nerobí nič iné, len nejakým spôsobom prezentuje ten váš problém a umožňuje užívateľom tam zadať nejaké svoje kontaktné údaje, nejaký e-mail alebo si pripojiť Facebook a podobne, aby ste ich v prípade, že vydáte ten produkt, mohli hneď kontaktovať. Týmto pádom si ustávate nejakú svoju základnú užívateľskú základňu, s ktorou môžete, už počas vývoja môžete sa komunikovať, môžete im posielať nejaké alfa verzie, beta verzie, materiály a už zase bežíte ten cyklus. Keď vy budujete, dodávate produkt, vyhodnocujete informácie a znova dokola. Plus, čo je veľmi dobrá prax, Mint začal si spustiť svoj vlastný blog, kde neblogoval o ničom inom, len o tom probléme. Ten problém bol, že americké domácnosti samozrejme majú hroznú finančnú správu, minie im príliš veľa, požičiavajú si a tak ďalej. Mint vyšiel ešte pred krízou,
že vedeli, o čom hovoria. Spustili blog, kde proste popisovali ten problém. Vydávali odborné články na to, ako domácnosti môžu lepšie sporiť. Vydávali tam nejaké excelovské šíty, kde si môžu viesť výdaje, príjmy, grafy si môžu presne tak. A zistili, že zrovna obrovské množstvo ľudí číta ten blog. Všetko po tých informáciách je poptávka, bolo tam potom točiť nejaké diskusné fórum, kde sa tí ľudia bavili medzi sebou, jak to riešiť. A oni proste ešte než začali s nejakým vývojom, tak mali obrovskú komunitu ľudí, ktorá má ten problém, ktorý o ňom diskutuje. A potom to vyvinuli, pustili to medzi nich a mali vyhrané. Tak, to sú 4 prípadové štúdie. Nakoniec som mal taký menší easter egg. Tak toto je povinná literatúra, ktorú by si povedal, každý startupista mal prečítať. Je tu Crossing the Chasm, kde vlastne sa popisuje ten životný cyklus adaptácie novej technológie. Four Steps to Epiphany, to je v podstate biblia, ja si myslím, nie startupu obecne. Je to neskutočná knižka, ktorú ste by ste si možno mali prečítať. Napísal to Steve Black, to je ten šedivý pán na tom jednom slide, ktorý takým spôsobom sa považuje za zakladateľa Lean Startupu. Running Lean, výborná knižka, The Lean Startup, to je priamo od Erika Riesa, ktorý, ako som hovoril, on je veľmi, aspoň takový taký lídrom tohto celého hnutia. Startup Owners Manual, to je taká obširnejšia knižka, tam sa taká trošku staršia, tam sa priamo nepíše o Lean Startupe, ale obecne nejakých radách a chybách, ktoré začiatky podniky robia. A Visible Generation. To je proste len o tom jednom obrázku, ktorý som ukazoval, ako ho správne vyplňať, ako ho chápať, aby ste z toho dostali tú hodnotu, čo potrebujete a ako s tým človek tým pracovať. Tak, posledná vec, už je poznáte toto človeka. To je psi, to je psáč, ak sa to má čítať. Ten človek proste vytvoril proste videoklip, ktorý je katastrofálny, nikto nerozumie, o čom spieva. Jediné, čo tam rozumiete pochopiť, je Hey sexy lady, zvyšujte si proste nejaká zlátanina. No a keď tento človek dokázal ohúriť celý svet nejakou úplne šialnosťou, tak si, keď narodíte svoj startup, tak sa to vôbec nebojte proste prísť so šialnými vecami, šialné problémy, riešte to proste, lebo nikdy neviete, kedy blbka vystrelí. Ďakujem za pozornosť. Potom máme produkt pre personálne agentúry na automatické testovanie odbornosti.
užívateľov, vlastne uchádzačov o pracovné pozície. Máme vlastne BMS-ko a poskytujeme potom nestartupové služby v oblasti vývoja softvéru obecne. Ja si myslím, že ak máte investorov, tak je to jediná rozumná voľba podľa mňa. Kvôli tomu ten dôvod je jediný ten, že tá vlastnická štruktúra je transparentná. Verejne sú známi len členovia predstavenstva a rozhodná rada. Veľa investorov chce investovať takoby anonymne, chce byť priamo viditeľná v tom podniku ako vzniká. Práve preto, že má napríklad rozbehnutých viacero projektov, produktov, investuje do viacero firiem a proste chce ostať anonymite. To je jedna vec. Druhá vec je, že keď vlastne niekto investuje, tak to robí preto, že chce mať potom nejaký exit v tej firmy. V akciovke sa relatívne rozumne na české pomery dá definovať ten exit, to investuje z tej firmy. Takže keď ten investor chce potom odísť, tak vám proste nám predáte akcie a to. Nemusíte prepísať nič v obchodnom registri, nemusíte papierovačky robiť, môže vám dať jednu akciu, dve akcie, proste. Je to veľmi variabilné potom, ako on vystupuje z tej firmy. A ďalšia vec je, zvyšok potom rovnaké, ten rozdiel medzi SROčkom a akciou, on nie až taký veľký, ako sa môže napríklad nazvať. Aj v SROčke môžete mať nejakú dozornú radu, aj tam je valná hromada, to rozhodovanie je veľmi podobné v tej SROčke, takže ak teda odrejete do toho fakta, že na akciou potrebujete 2 milióny a na SROčke 200 tisíc, tak je to potom už len o tom exite toho investora. Končení majetkem. Čo? Končení majetkem, môžete vyššie nesplácať na vkladu. Tak ten vklad samozrejme musí splatiť do nejakého jedného roka, tuším o VFP. Ten vklad by sa mal splatiť čo najrychlejšie, ale väčšinou sa počká ten rok s tým. Ale už keď ten vklad splatí, tak už potom učíš len tým, čo si. Navíc akciu bude kúpiť ako rediné? Samozrejme, dá sa. Aj tam to kúpiť na trh. A v tom prípade 2 milióny sa vás netýkají, pretože to stojí, řekneme, 40 tisíc. Že existujú nejaké občené zmluvy a podobné záležitosti, ktoré sa právne potom pri dosiahnutí nejakých milníkov vývoja odkúpiť tie podiely od tých investorov za nejakých rozumných podmienok. Takže to je prednáška ešte na druhú tému, ale obecne z našho hľadiska sme do toho išli preto, že jednak to bola podmienka dostať investorov, že chcú akciovku, a jednak potom tie podiely sa prevádzajú jednoduchšie. A to ešte nejaká. No já bych ještě jenom upozornil, no, že si koupíte ready-made, vždycky se nemusíte platit ty 2 miliony, ale určitě, co tam pořád je, jo, to je jenom sice jako virtuální, ale pořád je, kdyby ta sekera v pozorkách ty 2 miliony budou. A tam může právě nastat problém, když ta akciovka se dostane do nějaké insolvence, a pak když se jenom to přihlásí, že vlastně pořád to je jako virtu té firmy, ty 2 miliony. Že tam je nějaká smlouva, že se to vrátilo do nějakou půjčku, takže pozor na to, no. Týká se ročka taky. No, ale reálně desetinásobně nižší sumě. No tak jako dnes se ročku můžeš mít taky, že jo? No, já se ročku těm na základ vyšší, jak bys vzal, to minimálno základ. Takže ale navíc jako opravdu ten kapitál, co je nebo to, co je nevyslí, si vypsáno jako základní mění absolutně všechce. A prostě ta většina firm má kreativní čekníctví, takže ty 2 miliony tam většinou opravdu nejsou. A potom nemusia byť stále, proste to rozhodnú. Jako úplne, proste na rovinu, to... Když by tam byli, tak jdete proti sobě, protože si vlastne zavážete cashflow, ktoré potrebujete pro výplaty, pro nákupy, pro investice. Takže v té společnosti stejně ty peníze protečujú, to budete práč, budete je tam mít, ale úplně nebudete je držet na účtě. Žádná firma nechce držet cash na účtě, protože to bolo kost. Potřebujete investovat, abyste se rozjeli. Musíte nakoupit ty jenom, když řeknu, potřebujete auto, abyste se dostali někam dál. Budete potřebu si koupit lepší počítač, protože tady tam už nejde. A
době krásným příkladem je firma Key Investments, kterou si znáte. To je firma, já jsem si teď tady hledal, která má... Primárně se podniká, protože se nepodvádí teda, ale... Firma Key Investments má základní kapitál 10 milionů korun, hospodařila se stovky milionů korun, takže teď je v insolvenci a má hodnotu nula. Jo, takže to je taková je realita. Takže těch 10 milionů jako takový, a jak říká Rita, samozřejmě, kdo by nechal ta firmě 10 milionů někde, no tak nic, jo, to ztrácí na... Necháte to v bance, tak tam to ztrácí na hodnotě, tam mám ty úroky, jsou to prioritou. Tak jestli je to všechno, tak určitě už nebudou žádné dotazy. Tak my máme 10 minut jakoby k dobru, na to, že jsme začínali s půlhodinovým zpožděním, se to dneska... Já už vlastně čtyřka nemluvím. Nemám výslovnost, nemám výslovnost. Ty umíš vtipy, ty poradí, nějaké vtipy, nějaké vtipy. Já jsem trošku jistý, jo, náčel. Jo, jo. Ale aspoň to jsem demonstroval, že lidi tam je o tom, aby se četli ten čas. Ano, ano, tak bylo hodně efektivní. Dávejte pod cenu, pokud potřebujete 100% prodat a
vidět, tak ty slevy jsou fakt zlové. Ono to jde vidět, když přišel slevomat a začne ty slevové portály, tak jednou snížíte cenu, ale nezvednete ji. V momentě, když dáte někomu slevu, tak první otázka je, aha, on mi dal slevu 50%, to znamená, že je schopen to vyrobit a ještě na tom něco mít, jo. Nikdy už to nedáte nahoru. Mně se líbí to, co říká Erika, právě dáme vám OK slevu, ale je to za něco. Je to za to, že vám uberu funkcionalitu, je to za to, že jste můj první klient a ta sleva bude jenom na nasazení produktu, ale maintenance bude už klasicky ze standardní cenou. A co se týká výše ceny, pokud ten produkt je opravdu kvalitní a lidi kupují, je zatím, a to už tady dneska zaznělo, je zatím ten příběh, je tam ta značka, tak lidi si za to zaplatí. A to není levný, to je hodně drahý, ale prostě lidi ho kupují. Tady v Brně je krásný příklad, možno dále znají Střihoruky Edvard. Znáte, tam ostříhání stojí 1600 Kč. Jo? A já jsem teď měl příležitost se s Honzou Špilarem poznat. A to je úplně úžasný člověk a oni tam chodí, ti lidi tam chodí rádi. Nikdo prostě ty peníze oni za to dají, protože dostávají víc. Jo? Takže... Já si zeptám, že pro mě 1600 Kč. Já jsem se ho ptal, já mu říkal, hele, já si nebudu ideální klient. Ale mrzelo mě to osobně, protože je to tak dobrý člověk, že já jsem vlastně měl do takové pačo, ale on řekl, ne, klidně můžeš být, jo, klidně ten biznis okamžitě, můžeš být, ale co tak masáž hlavy? Říkám, ty brdo, to je taky. To je to, že to je jo, ale je určitě to bude levnější, potom otázku je, co chce, jestli nějaké drdovy, nebo já nevím, ale jenom uvádím, že ta cena je poměrně vysoká, ale je to prostě naprostá kvalita a lidi si to zkoušeli. OK. Časově. Už každý hlavně na obědě. Jo, tak